Aj 19. októbra sme pripravili aktuálne správy po slovensky. Vitajte. Prezident Alexander Vučić so srbskou delegáciou ukončili trojdňovú návštevu Číny. Tam sa prezident Vučić stretol s čínskym prezidentom Xi Jinpingom a zúčastnil sa aj na 3. medzinárodnom fóre Pás a cesta. Členovia srbskej delegácie mali na programe početné bilaterálne stretnutia. Podpísaných bolo rekordných 18 dohôd, z ktorých najdôležitejšia je dohoda o voľnom obchode, ktorá postupne v priebehu 5 rokov zabezpečí úplné zrušenie cla na čínsky a srbský tovar. Táto dohoda by mala vstúpiť do platnosti od polovice budúceho roka. Podpísané boli aj dohody v oblasti kultúry, infraštruktúry, obrany, vnútorných vecí a ďalšou dobrou správou je zmluva o vývoze srbských jablk na čínsky trh. Na medzinárodnom fóre bolo prítomných asi 1000 predstaviteľov zo 130 krajín a čínsky prezident vyhlásil, že Čína nechce tzv. Delenie sveta na bloky. Osobitný poverenec Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou Miroslav Lajčák v sobotu pricestuje do obidvoch spomínaných miest spolu s poradcami pre zahraničnú politiku a bezpečnosť Francúzska, Nemecka a Talianska Emmanuelom Bonom, Jensom Plettnerom a Franceskom Talom. V delegácii bude aj americký poverenec pre Západný Balkán Gabriel Escobar. Plánované sú rozhovory s hlavou nášho štátu Alexandrom Vučićom a kosovským premiérom Albinom Kurtim. Hovorca Európskej únie Peter Stano avízoval, že sa návšteva usporadúva za účelom dosiahnuť kompletný pokrok v uplatnení dohody o normalizácii a deeskalácii po posledných incidentoch na Kosove. Členstvo našej krajiny v Európskej únii podporuje 46% občanov. Proti je 37% a 17% sa nevedelo vyjadriť ani za jednu z dvoch možností. Je to výsledok posledného prieskumu verejnej mienky Inštitútu pre európske záležitosti. Medzi respondentmi, ktorí podporujú vstup našej krajiny do Európskej únie, je väčšina vo veku 45 až 59 rokov. Pomocník riaditeľa agentúry pre bezpečnosť v doprave Mirko Kokovič dnes vyhlásil, že tento rok je pre Srbsko špecifický podľa historicky nízkeho počtu smrteľných prípadov pri dopravných nehodách. Ako skonkretizoval, od začiatku roka do včerajšieho dňa na cestách v Srbsku zomrelo 381 ľudí, čo sa nestalo od roku 1980. Na ilustráciu, od januára do včerajšieho dňa, ale vlani, zomrelo pri nehodách o 61 osôb viac. Podľa Kokoviča, účastníci v doprave sa správajú obozretnejšie okrem iného aj vďaka tomu, že médiá sledujú dopravné nehody, dopravná polícia vykonáva mnohé kontroly zamerané na rôzne priestupky. Veľký pozor pri jazde by si mali dať mladí šoféri, ktorí majú veľké sebavedomie, ale málo skúseností. Tejto kategórii šoférov agentúra pre bezpečnosť v doprave venuje značný priestor, a to prostredníctvom rôznych prednášok, kampaní, podujatí a festivalov, na ktorých sa mladým šoférom vysvetľuje, aká je to zodpovednosť sadnúť si za volant. Aktuálna je kampaň s názvom na drum, ktorá má aj edukatívny, aj informačný charakter. Verejná výzva na predkladanie žiadosti o získanie stimulov na riadenie rizik prostredníctvom poistného na plodiny, ovocie, trváce rastliny, záhony a zvieratá na rok 2023 potrvá do 15. novembra. Maximálne sumy stimulov na poistenie poľnohospodárskych plodín sú 100 000 dinárov, na poistenie zeleniny 500 000 dinárov, ovocných plodín, viniča a chmeľu 1 000 000 dinárov, na poistenie záhonov 500 000 a poistenie zvierat 2 milióny dinárov. Všetci záujemcovia, poľnohospodársky výrobcovia, môžu podať žiadosť cez portál e-podsticaj. Ostaneme v téme poľnohospodárstva a zaostríme bližšie na štvrtkovú zeleninovú tržnicu a kapustu. V jeseni mnohé gazdinky pripravujú kyslú kapustu. Cena na tržnici je oproti minulému roku vyššia približne o 20 či 30 dinárov. Keď sa kupuje kapusta v malom na kusy, cena je 100 dinárov za kilogram, no ak niekto kupuje na vrecia, cena je výhodnejšia, okolo 70 dinárov za kilogram. Nakupujúci, ktorí pravidelne pripravujú kyslú
kyslú kapustu kupujú v priemere okolo 50 kg, no medzi dnešnými nakupujúcimi boli aj takí, ktorí si zaobstarali aj 130 kg pre svoju rodinu. Ako vtipne prezradila jedna z opýtaných, kapustu kvasí v igelitovom vreci a je to pre ňu výhodnejšie než kvasenie v sude, pretože jednoducho sud treba potom umývať a vrece môže vyhodiť. Dopyt po hlávkovej kapuste je zatiaľ slabý, no predajcovia veria, že keď sa ochladí, bude aj dopyt vyšší. V knižnici Dosité Obradoviča v Starej Pazove bola včera večer prítomným predstavená trilógia epickej fantastiky o Rude Bogova, ktorých autorom je Srďan Belina, pôvodom z Golubiniec, ktorý teraz žije v Nových Bánovciach. Autor interaktívnym spôsobom, vďaka priateľom, s ktorými hrá tzv. D&D hry, poukázal na jeden segment z knihy a vysvetlil, ako svoju vášeň premenil do knižnej podoby. Epická fantastika ho priťahuje od detstva a v poslednej dobe je tento literárny žáner čoraz obľúbenejší, najmä medzi mladými čitateľmi. Večierok moderoval autorov brat, profesor histórie Boris Belin, a autora predstavila riaditeľka knižnice Mária Vučkovičová. V Dome kultúry v Novej Pazove zajtra bude odpremietaný dokumentárny film Magičný svet Vlacha. Je to prvá epizóda zo seriálu Počudište. Autormi filmu o svete mýtusov, legend a národných obyčajov je vizuálna umelkyňa Andela Dermanovičová z Novej Pazovy a etnológ Aleksandar Repedžič. Autori prostredníctvom filmu divákom približujú tradície a obyčaje národov na Balkáne. V rámci filmového festivalu Bdene bude odpremietaná aj časť Žumance. Filmy sa dajú pozrieť aj na YouTube, keď naklikáte názov Počudište. V decembri cestujú autori do Rumunska a potom aj do ostatných častí Srbska, aby filmy prezentovali, a na pláne majú aj prípravu ďalšej etapy dokumentárnych filmov. Cyklus koncertov vážnej hudby, ktoré organizuje Stredisko kultúry Stará Pazova v spolupráci s Ľubinkom Lazičom, pokračuje, a to zajtra vystúpením kvarteta kontrabasov Basso Negro. Kvarteto vzniklo v roku 2007 a členmi sú Veľko Belevič, Ľubinko Lazič, Sláven Turuskovič a Predrag Vujovič. Kvarteto vystupovalo po Čiernej hore v Novom Sade, Belehrade, Nemecku či Belgicku. Koncert sa zajtra bude konať o 20. hodine v Slovenskom evanjelickom chráme a vstup je voľný. V nedeľu 22. októbra bude v Selenči prebiehať tradičný už 42. ročník Festivalu slovenskej populárnej hudby Zlatý kľúč. Program bude v Dome kultúry a odznie tam 15 skladieb, čo je najviac od čias, kedy bol festival obnovený. Z pravidla ich bývalo 12, ale aj menej. Napríklad v lani sa zúčastnilo na festivale len 9 skladieb. Tohto roku sú účastníci zo všetkých kútov Vojvodiny, aj z Báčky, Banátu, aj zo Sriemu. Organizátori očakávajú kvalitný ročník. Cieľom podujatia je hľadať a podporovať nové talenty a obohatiť naše fonotéky a repertoár. O svojich favoritoch sa vyjadrí nielen odborná porota, ale aj diváci. Zaujímavosťou je, že tohto roku sa na Zlatom kľúči predstaví aj Boris Babík so skladbou Spomienka, ktorej text napísal Miroslav Macháč a hudbu zložil Ján Čemerský, všetci traja zo Starej Pazovy. Hádzanárky mladosti z Novej Pazovy včera večer neúspeli v zápase s Červenou hviezdou z Belehradu a po troch víťazstvách včera na hosťovaní prehrali. Napriek prehre dali súperkám riadne zabrať. Novopazovčanky sú teraz na 5. mieste v tabuľke a ďalší zápas ich čaká v nedeľu o 18. hodine, kedy si zahrajú s klubom Napredak 12 z Kruševca. Títo súperi sú aktuálne na 8. mieste v tabuľke. Piatkové počasie bude polooblačné, narovnako sa budú striedať ako slnečné, tak aj oblačné intervaly a bude o pár stupňov teplejšie ako dnes, minimálna hodnota v piatok 21 a maximálna až 31 stupňov. Zafúka však silnejší vietor rýchlosťou okolo 30 km za hodinu, ktorý pocítime z juhu. A dve mená na záver. Vo Vojvodine meniny oslavuje dnes Kristián, zajtra Vendelín. To už bola posledná štvrtková správa. Príjemný zvyšok dňa.